prvom rade chcem odsúdiť atentát na Roberta Fica. No stále to nemení môj názor na to, že nám klame. Viackrát sme počuli od Fica osobne, že je krstený, birmovaný a aj príjmanie má za sebou. No napríklad pri vstupe do KSČ, komunistická strana Československa, vaša viera mala byť ateistická, do ktorej mladý Robert Fico poslal prihlášku. V tejto prihláške aj priznal to, že je ateista. Samozrejme píše tam aj o svojom živote, ja to tu nechám, kľudne si to prečítajte, stopnete si to, prečítajte si to. No ja ako veriaci človek to beriem ako využívanie viery na manipuláciu s verejnou mienkou a definitívne odsudzujem človeka, čo povie všetko len preto, aby vypadal dobre. A to platí pre všetkých politikov. V mojich očiach má byť politika nudná, zdĺhavá, založená na verejnej mienke a politik má pracovať pre ľudí s použitím pochopenia a empatie, no zároveň držania nejakej tej odbornosti, čo najvyššej, samozrejme. Argument charakteru, že prečo ho Fica ešte nezatkli, keď je akože kriminálnik, tak skutočnosť je taká, že v podstate není za čo. Vo firmách, kde disponuje Svetlana Ficová, či iní straníci Smeru, SNS, či Hlasu, či bývalých politikov HZDS, alebo náhodne dostrčených ľudí pár rokov po smrti, či rodinkárstvo, prečo štátne peniaze legálne vyhratým tenderom, ktorý je tiež už dopredu vyhratý samozrejme, jednoduchým zvýšením nákladov na výstavbu čohokoľvek. Z predržaných materiálov a služieb idú dopredu dohodnuté percentá na účet dodávateľa, ktorý na tom taktiež má príležitosť zarobiť, alebo sú to dodávateľia priamo z radou komisie, ktorá má práve projekt v správe. Títo ľudia tieto zarobené peniaze pretavia do pozemkov, šperkov či drahých kovov a potom jednoducho darujú ľuďom, ktorí spravujú bohatstvo premiéra či iných politických disponovaných osôb. Čo nepopieram je, že Fico je veľmi inteligentný, keď príde na to, ako niekoho dobre oklamať. A taktiež majú veľmi radi marketingové spoločnosti pre ľahkú cenotvorbu v číslach, ktoré sú pre nich prd do zbrojovky, takže reálne obchoduje legálne a čisto, s tým benefitom, že vie čo a ako sa bude diať a môže ovplyvniť výsledok, takže presviečanie potenciálnych spoločníkov na tento skázaný spôsob profitability je veľmi jednoduchý. Samozrejme sme to videli už pri našich stránkach a tak ďalej, keď prešlo strašne veľa peňazí cez firmy, ktoré v podstate prerábali. Robert Fico začal boj proti korupcii tak silno, že vlastne až na ten post, ktorý má reálne bojovať proti tomuto zlu, dosadil svoju mladšiu sestru, ktorá určite spravodlivo bude prehodnocovať každý jeden krok a v prípade, že jej brat bude v niečom namočený, určite to poctivo nahlási. Alebo uprace po svojom bratovi, pretože by mohla mať problém aj ona sama, keďže Fico je hlava chobotnice a ona je jedno chápadlo. Netransparentnosť je ich špecialita, prideľovanie finančných poukážok kamarátom a kamošom, kamarátkam či branie úplatkov v témach, ktorí tak či onak by hlasovali v ich prospech, ničenie dôkazových materiálov pre ich legálnosť či iné hlúposti, snaženie sa o policajný štát, v ktorom majú moc ľudia, čo sú kamoši s políciou. Chcel by som aspoň veriť, že ľudia, ktorí to doma nemali ľahké v týchto časoch, kedy sme policajný štát v podstate zažili, tak presne kvôli tomu, že keď sa zavolala polícia, tak si potriasli ruku s agresorom a išli preč a vám začalo ešte väčšie peklo. Takže politici môžu byť znova ožratí, zrážať nielen semafory, ale aj ľudí a v podstate akože robiť si čo úplne, že chcú beztrestne. Nemyslím si, že toto je niečo, k čomu by sme mali spieť, aby proste zopár vyvolencov si žilo anarchistický život, keď hlásajú socializmus a ťažkú demokraciu. My, mladí ľudia, sme nezažili krv prelievanie v uliciach či strach o svoj život. Dostalo sa nám komfortu, až nevieme čo so sebou. Samovražda je pre nás prejav akéhosi humoru, no sme prví, čo mali tú možnosť takto žiť a chceme to premrhať a nechať v rukách ľudí, ktorí sa budú kráľovsky stravovať a zabávať s alkoholom a s inými luxusnými veciami, zatiaľ čo my budeme bojovať za ich presvedčenie, o ktorom nás presvedčili. Dúfam, že v poslednej chvíli to skončí dobre ako v každej rozprávke a prajem skoro uzdravenie našej planéte.